Vianočná výzdoba bude v tomto roku svietiť o čosi kratšie. Oficiálna deaktivácia je na pláne koncom januára 2018. Do tohto termínu potrvá aj súťaž najväčšej fotogalérie popradských Vianoc. V 2016 svietili do konca februára, v 2017 do konca marca. Tento rok sa naradníci rozhodli, že zimná výzdoba v Poprade potrvá o čosi kratšie. Vianočnú výzdobu v Poprade sme rozsvecovali na prvú adventnú nedeľu 3. decembra. To bolo adventné mestečko okolo fontány na námestí svätého Egídia. A následne 5. decembra s príchodom Mikuláša bola vlastne rozsvietená kompletná vianočná výzdoba v celom meste. Dominantné 3D prvky, ako sú vianočná guľa, veniec pri fontáne či Betlehem, patria už tradične medzi obľúbené atrakcie, zvlášť pre turistov. Vrátane svetelných ozdôb na kruhových križovatkách, aniel v centre a sane na juhu. Tú najnovšiu križovatku pri Bile zdobila najprv vianočná kométa, tento nápad však radnica prehodnotila. Pri kostole vlastne tie sane so sobíkmi mali veľký úspech u obyvateľov, máme veľmi dobré odozvy na tento prvok. Na kruhovej križovatke pri Bile, tam je vlastne taká pyramída z gúl, takže je to maličké, to v podstate tými rozmermi je akurát na tú kruhovú križovatku. Výzdobu tak kompletne plánujú deaktivovať k 31. januáru 2018. Podľa dostupných informácií do konca januára bude návštevníkom i domácim slúžiť rovnako i adventné mestečko. Túto sezónu už nerozlišujeme vianočné a zimné osvetlenie, tak ako sme to skúšali minulý rok. Berieme to vlastne všetko, že je to teda nejaké vianočné osvetlenie, takže aj celá komplet vianočná výzdoba bude vlastne zhasnutá, začne sa s demontážou 31. januára. A aby ste si mohli spojiť príjemné s užitočným, netreba zabúdať na fotografickú súťaž, ktorej deadline je totožný s deaktiváciou Vianoc v Poprade. Súťaž Popradské Vianoce sú najkrajšie, potrvá do 31. januára. Dovtedy môže každý, kto má rád fotografovanie a má fotografické oko, vytvárať najväčšiu fotogalériu Popradu a Popradských Vianoc vo virtuálnom priestore. Originálne zábery je však potrebné označiť hashtagom Popradské Vianoce sú najkrajšie a adresovať na profily mesta Poprad v sociálnych sieťach.